Volám sa Martin, mám momentálne 20 rokov, študujem strojarinu, popri škole sa venujem mladým v Salesianskom stredisku a keď mi ešte popri tom všetkom zostane nejaký voľný čas navyše, rád cestujem alebo jednoducho len stlačím taký escape button a jednoducho len uniknem niekde z mesta von. Čo ma bavilo od malička, bolo chodiť, objavovať, cestovať, jednoducho zažívať dobrodružstvo. A v podstate už len ten fakt, že tu stojím pred vami, je pre mňa takým významným prekonaním sa. Najprv som si myslel, že sem vôbec nepatrím, porovnávajúc sa so speakermi, ktorí vedú neziskové organizácie, stoja na čele startupov. A v porovnaní s nimi, ktorí robia niečo dobré pre druhých, som ja len prešiel Island. Ale nakoniec mi teda povedali, že tu bude partia super ľudí, obed zadarmo a podobne, tak som sa zase nechal ukecať. A zatiaľ to neľutujem, takže prečilo to mi očakávania. Ale prejdeme teda k veci, kvôli ktorej som bol pozvaný. Sú tomu takmer 2 roky, čo sa mi spolu s kamarátmi podarilo prejsť Island od najjužnejšieho bodu po najsevernejší. Vlastne bola to taká túžba spoznávať, cestovať, jednoducho zažiť dobrodružstvo, čo ma hnala počas celej prípravy predtým. Aj ten celý nápad bol dosť spontánny. Ak sa dobre pamätám, mal som 18 rokov, bol som niekde v kopcoch a bol taký spontánny nápad niekam ísť nadlhšie, odcestovať. Mal som teda nápad, ale chýbal mi ešte niekto, kto by išiel so mnou do toho. Tak som teda rozhodil siete medzi mojich kamarátov, hľadal som, kto by bol vhodný adept na to, aby so mnou išiel. Nakoniec som teda našiel Miška, ktorý on vôbec nerozmýšľal, povedal, že ide so mnou. Takže jeho áno som nebral moc vážne, ale nakoniec sa teda nič nepokazilo. Stana a Palčího som vôbec nepoznal. O Stanovi som len počul od kamarátov, že Stano je typ človeka, ktorý sa niekde zobere a nikto nevie, kde je. Ani ho máma, učiteľka, proste hľadá ho celý svet a Stano nevie, kde je. Tak som si povedal, že toto je presne človek pre mňa, ktorého potrebujem. Tak som mu napísal a Stano išiel tiež. Podobne to bolo aj s Palčím. Mal som teda nápad a mal som aj ľudí, ktorí by išli do toho spolu so mnou. Posuňme sa teda v čase trochu ďalej, k samotnému presunu na Island. Bohužiaľ nemám dosť času, aby som teda limitovaný časom a nebudem vám môcť povedať všetky zážitky alebo celý priebeh nášho prechodu, ale vybral som teda niektoré také, aspoň pre mňa, pamätné momenty. Prvým takým momentom bol samotný prechod, samotný teda prílet na Island, kedy nás vysmial personál letiska, lebo sme si prílišnú batožinu zbalili do banánových krabic. Takže poviem, je to super nápad, lebo oni presne sedia do toho vymedzeného rozmeru a fakt, že na centimeter, ale neviem, asi to ešte nevideli alebo niečo. Ja som to nevidel, ale poviem, fajn nápad. Toto bola teda naša trasa, ktorú sme plánovali prejsť. Neskôr sa, bohužiaľ, alebo teda asi skôr našťastie zmenila, to ešte spomeniem. Na juh Islandu sme sa dostali stopom, čo bola hneď po chodení náš obľúbený druh prepravy. Stopovanie na Islande je naozaj, povedal by som, že výnimočne jednoduché, pokiaľ sa náhodou nenachádzate v oblasti, kde auta jednoducho nechodia. Dostali sme sa teda na najjužnejší bod Islandu, volá sa takto a vyzerá asi takto. To slovo vyzerá zložito, ale myslím, že stále jednoduché v porovnaní s týmto slovom, čo je názov najsevernejšieho bodu Islandu. Toto som sa dokonca naozaj dokázal naučiť. Číta sa to asi, že Hraunhafnartangi. Trvalo mi to zhruba 2 dni na Islande. Ale toto slovo je stále celkom jednoduché v porovnaní s týmto slovom. No, to je jedno slovo, potom nie 3. Teda. Je to najdlhšie slovo v islandskom jazyku. A mimochodom znamená to presne toto. Krúžok na kľúčoch od hlavných dverí skladu na nárade, ktorý používajú cestní robotníci na kopci. No, presne toto. A inak, ak sa nikto naučí toto slovo, tak podľa mňa je to vec hodná zápisu do životopisu, lebo má to kľudne má väčšiu hodnotu ako nejaká maturita a podobne. Ďalšia pamätná fotografia. A hlavne teda kľúčový je ten predmet, ktorý drží Stano v ruke. Je to kniha z maturu z matematiky. Stanovi sa nepodarilo zmaturovať z matematiky na prvý termín, preto si zobral so sebou knihu. A táto kniha sa teda zaradila na prvé miesto zbytočných vecí, ktoré sme so sebou niesli. Lebo
je to vlastne prvý aj posledný krát, čo by Stan držal v ruke. A teda, myslím, domnievam sa, že následkom tohto nezmaturoval ani na druhý pokus. Zhruba takto vyzerali naše prvé dni. Prvých 8 až 9 dní. Bolo jednoducho daždivých, mokrých a my sme nadávali neustále na dážď, na vodu. Až sme si nakoniec zvykli a brali sme to ako takú bežnú súčasť. Niekedy to vyzeralo aj takto. A nakoniec sme sa teda konečne dostali cez túto daždivú časť a počasie nám prijalo trochu viac. Mohli sme si teda užívať výhľady a farby najkrajšej časti Islandu. Sem tam nejaké lavové pole. Jednoducho presúvali sme sa pomalšie, stále sme sedeli, pozerali sa dookola, fotili, robili blbosti. Ale radosť nám trochu kazilo to, že Stanovi začal opúchať ksicht. Až po troch dňoch sa vlastne dostal asi do takéhoto stavu. To naľavo je teda pôvodný Stano. Konečne môžem použiť ten laser. A toto je Stankov opuchnutý. A nikto zase nevedel, čo mu je, až nakoniec Stan našiel naďasne v ústach nejaký hnisavý, niečo hnisavé. A taký jediný nápad, tým pádom asi je najlepší, bolo mu to proste dať von. Tak sa mu do toho pichol ihlou, kamarát druhý mu to vytlačil von a najhoršie bolo to, že Stano bol ďalšie ráno ešte viac opuchnutý. A bol taký smutno veselý pohľad, pretože keď sa Stano smial, tak nevidel nás a my sme nevideli jeho oči. Tu ešte niečo vidí. Týmto jedným okom vie vnímať svet, ale naozaj po tej operácii to bolo ešte horšie. A nevedeli sme, čo s ním, pretože boli sme zhodou okolností v kempe, kde bola aj taká polná nemocnica. No, záchranári ho chceli poslať do naozajstnej nemocnice a cesta tam stala 80 eur, napriek tomu, že to bolo asi 70 kilometrov a ďalších 80 eur naspäť. Teda, a Stano ich decentne odmietol a povedali, že nejak to teda vydrží. Dali sme mu teda lieky od bolesti a pokračoval s nami. Neskôr sme teda vstúpili do vnútre zemia, ktorá je v preklade piesočná, kamená, popolná púšť, celá takáto čierna. V kontraste s tým predchádzajúcou časťou nášho prechodu, ktorá bola krásna, farebná, s nádhernými výhľadmi, toto bola vlastne jedna veľká pustatina. S dlhými rovinami, a keď sme prešli jednu rovinu, ktorá mala 8-9 kilometrov, tak nás čakala presne taká istá druhá. A vlastne takto dookola. A po tých dvoch dňoch v takomto prostredí človek naozaj nemá čo nejako výnimočne objavovať, ale o to viac nás to upravovalo teda na nás samých. Mali sme neobmedzený čas na rozmýšľanie, napadali nám hrozné blbosti, niekedy sme nerozmýšľali nad ničím, ale zároveň som riešil také podstatné otázky svojho života a vedel som sa v tejto samote pozrieť na svoj doterajší život z úplne iného pohľadu. Bolo to pre mňa veľmi také obohacujúce. To je taká Rambo fotka. Tak toto vyzeralo každý večer, keď sme našli teda miesto na stan a batohy už proste museli ísť dole. Toto je jeden z mojich obľúbených citátov. Taký obľúbený citát aj môjho kamaráta, ktorý vlastne hovorí o tom, že najlepšie cesty sú tie, ktoré odpovedajú na otázky, ktoré sme si nikdy nemysleli, že sa spýtame. A presne to bolo to, čo som zažíval v tom vnútrozemí. Len pre takú predstavu o vzdialenostiach. Na Islande v každej malej dedine majú benzínovú pumpu, čiže toto je asi taká reálna vzdialenosť do najbližšej civilizácie. Našťastie sa teda nič nestalo. V istej fáze prechodu sme museli zmeniť trasu. Spravili sme tak na základe teda odporúčania miestnych rangerov Národného parku, ktorí povedali, že na našej pôvodnej trase sú následkom topenia jarných snehov rozvodené rieky a teda prípadné brodenie by mohlo byť dosť problematické. Vybrali sme sa teda inou trasou, čo sa nakoniec ukázalo ako veľmi dobrý nápad, pretože na pôvodnej trase sme mali v pláne spať pri jazere, na ktorom sa zosunul svah po šírke zhruba 1 km a spôsobil vlnu tsunami vysokú 20 metrov. Takže ja neviem si to vôbec predstaviť, ale pamätám si, že sa tam zbiehali teda geológovia z celého sveta. A bolo to zhruba teda v tom čase, keď sme plánovali spať na brehu. Tak bolo také jednoduché malé rozhodnutie, ktoré asi mohlo mať úplne iné dôsledky. Na Islande je veľa takých prírodných, ale aj neprírodných bazénov s geotermálnou vodou.
Táto jedna bola odporúčanie od miestnych obyvateľov, ktorí nám ukázali, že tam niekde tým smerom nájdete takú kaďu s vodou a tam sa kľudne okúpte. A neviem, či zabudli alebo nechceli dodať, že tá kaď je vlastne napájadlo pre kone. Tak sme sa tam kúpali, tak vlastne kone postupne prichádzali. A takou dosť múdrou dedukciou sme usúdili, že im narúšame ich vlastné teritorium. Tak sa teda vyžadovalo trochu urýchlenú evakuáciu. Hneď číslom 2 na zozname nepotrebných a zbytočných predmetov, ktorý sme niesli, bola letná nafukovačka plážová. Stano si myslel, že tým, že ideme v júli, to znamená letná dovolenka, zobral si teda nafukovačku, ktorú niesol celých tých 600 kilometrov. A tak si teda určil ďalší cieľ, že sa okúpe v Severnom ľadovom oceáne, ktorý mu chýbal do zbierky. Kto sme ho celú cestu hejtovali a ani sme mu veľmi neverili, ale nakoniec sa naozaj spravil a trochu si poplával. A dostávam sa k mojej obľúbenej časti. To je strava. No, dosť zle sa mi tak pozerať na ten obrazok, lebo už to nemôžem nie, že jesť, ale ani vidieť. Dokopy sme, výfonka bola vlastne taký základ našej stravy a dokopy sme ich 4 chalani zjedli 250 kusov. Ale keď to tak teda povieme tak pompeznejšie, je to instantná rezancová polievka. Výfon môžem považovať za nadávku. A keď sme si chceli obohatiť náš jedálniček, tak sme jednoducho išli pozrieť do kontajnerov. A toto je tiež vec, ktorá ma bavila skoro najviac na Islande. Jednoducho na Islande alebo v celej Škandinávii sa vyhadzujú obrovské objemy jedla. Na dôvod sme vlastne neprišli, nevieme prečo je tomu tak. Ale jednoducho otvoríte kontajner vedľa supermarketu a nájdete potraviny od chleba, cez vajíčka, mlieko, tortu s 20% obsahom tuku a pribalenými sviečkami. Jednoducho je si čo vyberať, melóny, banány všade. Dokonca chlieb sme si vyberali podľa značky v obchode, ktorý bol najdrahší, ten sme brali. Zasa na kvalitu si potrpíme stále, takže to bol teda jeden z nákupov. Našli sme grill. Tak perfektný. Boli sme teda 4 chalani, ktorí spolu prežili 7 týždňov. Veľa dní z toho bolo v takej samote, čo medzi nami vytvorilo naozaj výnimočné vzťahy, a ktoré pretrvávajú doteraz. Je to taký trochu nejaký sa tam smeje. Naozaj, je to taký nezabudnutelný zážitok pre nás všetkých. A tým, čo sme ho zažili spolu putovali tou samotou, tak to bol taký, je to taký výnimočný druh vzťahu. Teraz sa dostávam k také otázke, na ktorou som rozmýšľal veľa aj počas chodenia, aj po návrate z Islandu. A otázkou je, prečo vôbec mladý človek vymení domov za stan, postel za karimatku, perinu za spacák, kamarátov, všetkých kamarátov za 3 chalanov. A pre mňa takou odpoveďou, teda okrem tých túžob, ktoré mám, cestovanie, objavovanie, chodení, tak je to takisto motivácia také jednoduchosti. Vlastne keď idem niekam na takýto podobný prechod, je naozaj podstatné, čo si zbalím. A potrebujem si zbaliť iba to najnutnejšie, nič naviac. Hej, kniha matiky a karimatka, teda navkovačka. Ale čím viac zbytočnosti človek nesie, tým viac sa to obmedzuje. A takisto to vnímam aj vo svojom bežnom živote, že čím viac vecí mám, tým viac sa cítim taký obmedzený. Takže toto je veta, ktorej verím. Mať menej skutočnosti oslobodzuje. Dobrodružstvo je vnímané každým inak. Keď som bol malý, bolo pre mňa obrovským dobrodružstvom ísť s dedom do pivnice, kde som chodil zásadne ozbrojený, lebo tam sa jednoducho vyskytovali duchovia a podobné veci. Zobrali sme slaninu a bolo to pre mňa úžasné dobrodružstvo. Dnes sú to pre mňa skôr hory, ktorých jednoducho neriešim, či mi prišla výplata z brigády, neriešim, či Hannah Montana vydala nový single, alebo neviem čo. Neriešim, že o pár dní TEDx zatrebalo by sa pripraviť, ale jednoducho len som. A to je pre mňa taká najcennejšia hodnota. Koniec. Ďakujem.